Vítame vás v našom záhradníctve Abies v Šamoríne v časti Čilistov. Nájdete u nás približne 600 druhov rastlín, od trvaliek cez skry, stromy, ihličnany až po ovocné stromy. Mnohé z nich ste ešte nikdy na vlastné oči nevideli, ani nikde inde neuvidíte. Nenájdete ich totiž nikde inde na Slovensku ani v Európe. Ak prídete osobne, sami vás prevedieme po našom záhradníctve, aby ste sa mohli inšpirovať a vedeli si naplánovať výsadbu vo vašej záhrade, na terase či na balkóne. S radosťou vás obslúžime, lebo pre nás je každý zákazník dôležitý. Poradíme vám o výsadbe, zavlažovacích systémoch a dodávke ornice. Odporúčime vám záhradnícke materiály a vysvetlíme vám, ako sa najlepšie postaráte o vašu záhradu a rastliny. Radi vám ponúkneme aj mulčovaciu pôru, netkanú textíliu, substráty, hnojivá a odborné knižky pre vaše rastlinky. O naše rastliny sa staráme s veľkou láskou a nehou, záleží nám na kvalite, zdraví a kráse každej z nich. Ak si budete želať, radi vám záhradu naprojektujeme v trojrozmernom formáte a projekt aj zrealizujeme. Firma Abies dnes už ročne realizuje desiatky záhrad kompletne alebo na kľúč. Pre tých, ktorým rozpočet neumožňuje objednať si kompletný návrh záhrady, radi načrtneme malú skicu výsadby na počkanie, ak sa rozhodnete kúpiť si rastliny u nás. Realizátorom záhrad ponúkame vernostný program. Pre skutočných fajnšmekrov dokážeme zabezpečiť aj špeciálne druhy a kultivary, ktoré nikde v strednej Európe nenájdete. Príďte sa prosím presvedčiť do našej predajne Abies v Šamoríne alebo si objednajte rastlinky cez internet. Naša prepravná spoločnosť vám ich doručí do 10 dní. Neváhajte a navštívte nás osobne ešte dnes v záhradníctve Abies v Šamoríne v časti Čilistov alebo na webe www.dreviny.sk. Zabudnite na podpriemernú kvalitu rastlín. Obrovský sortiment záhradníctva Abies a kvalita našich rastlín vás očarí, pretože my tvoríme raj.